viete čo, že ja teraz sa nechcem niektorých mužov dotknúť, ale asi sa dotknem, že niektorí tak tehotní nemôžu byť, ale niektorí majú prsia. Sú muži, či už sa takí narodia, alebo veľa cvičia, alebo veľa jedia, ale niektorí muži, a keď si dajú, sa pozeráte po sebe, že si dajú také obťahnuté tričko, tak to vyzerá, že by aj jednotku, dvojku... No, ale že sú takí. Že sú takí. Ty si hore bez? Mne sa to... Nepáči sa mi to, no, proste tak... Ja by som to skôr skrývala, ale oni to tak majú niektorí. Ale najlepší bol môj muž, my sme na Miletičke boli kupovať šampiňóny, stáli sme, takto bola tá predavačka a stál tu pán, Juraj, môj muž a ja. A pozerali sme tie šampiňóny a ten prvý, ten muž, toto mal. No a môj muž takto sa pozeral, nepozeral sa hore a povedal, vyberte si vy prvá pani. A ja ho, ježišmária, som ho, ale fakt on chudák z profilu. A on, že nie, však vy ste boli prví hrubým hlasom zarastený, keď ho videl tak taký splašený a chcel to zaonačiť a povedal, páni, ale sú pekné tie ryby. Ale oslovil ho pani, to ja nezabudnem, kým budem žiť. No nemal podprsenku, no.